Ahojte a vitajte v 11. pokračovaní Tošiho týždenníka. Spoločne sa už viac ako 2 mesiace venujeme Bitcoinu a slobode slova. Táto epizóda sa nazýva Bitcoin All Time High, keďže posledný týždeň ho niekoľkokrát prekonal na báze adopcie či už suverénnych štátov alebo nezávislých jednotlivcov. Práve tentokrát by som sa rád pozrel v krátkosti na to, čo k tomu vedie a prečo sa to deje a s akým spôsobom to vlastne ovplyvňuje či už technologický rozvoj alebo konverzácie v natívne bitcoinovom svete. Aktuálne sa nachádzam v Argentíne a v mestečku Bariloche v Patagónii a viac menej posledný týždeň dávam tak trochu dovolenku a snažím sa viac venovať myšlienkám a psychologickej očiste. Hlavne ak sú trhy takto naplno angažované, je fakt dobrý čas dakedy vypnúť, zamyslieť sa nad veľkým obrazom a práve ten obraz bol včerajšia a predvčerajšia sebareflexia toho, čo sa v Bitcoine deje, a kde sa nachádza a kam vlastne môže ísť, kam táto adopcia suverénnych jednotlivcov a hackerov, ktorá tu zaujímavý počin začala, až kam nás reálne dostala k týmto nezávislým strategickým rezervám a aktom veľkých skupín a konglomerátov, ktorí sa pozerajú na Bitcoin ako nejaký hedge, inflačný mechanizmus a možno aj ako aj expanziu dolárovej hegemónie alebo nejakého etatistického či štátneho konceptu dolárovej nadvlády nad dlhmi, nad trhmi, nad všeobecne vašim denodenným životom, keďže to, čo vytvárate a hodnota vašej práce je častokrát denominovaná v nejakej národnej mene, fiat, zodpovednosti voči druhým kartelom a takto všetko, čo sa deje v Spojených štátoch, má nejakým priamo či nepriamým dopadom na vás vplyv. Pozeráme sa na 90,000 plus, úplne fascinujúce, ale ako v minulých videách spomínali sme, že pokiaľ Trump naozaj vyhrá, je veľmi málo čo bude Bitcoin držať k 100, 200 a možno až k 500,000 ďalším rokom. No, čo je naozaj dôležitejšie je, že kocka 870,806, pokračujeme ďalej, Operator 3,64, viac ako 19,500 reachable uzlov, ktoré dokáže človek pingnúť, 731 exahashov, myslím, že Bitcoin to, čo sa týka jeho bezpečnosti, konstantne razí hore a hore, čo je šťastie znova trošku strastiteľné. Väčšina toho hash rateu sa koncentruje v Spojených štátoch a myslím, že máme aj nejaké dáta, ktoré pokazujú o tom, že Trumpovým zvolením sa ešte oveľa hlbšie firmy budú angažovať v nejakom takomto obchode a je veľmi komplikované vnímať, že kam to naozaj bude viesť, pretože podľa mňa hash rate ťažba by mala ísť naspäť tomu jednotlivcovi a ako highlight sám som v Ordinals kolekcii z OMB vyhral túto malú mašinku Bidax, o ktorej som vám hovoril predtým. Budem ju zapájať, dúfam, do konca roka a veľmi ma teší, že použijem hoc malý, ale aktívny hash rate napojený na OMB pool a participáciu v decentralizácii tejto ťažby, ktoré by ste sa mali zúčastniť vy taktiež. Obťažnosť 0,5% pozitívne, že stále rastieme do posledná 6,2, ako sme sa bavili transakcií 167,000 a stromy sa na virtuálnej bajce dostanete dnut, pretože nás pravdepodobne škálujú druhé vrstvy korporátnych identít, vkladajúcich bitcoiny do konzervatívnych portfólií, produktívnych portfólií a teda. O tom neskôr. Bitcoin predbehol zlato, čo sa týka veľkosti trhovej a trošku tesne, stále tam čo ťahať a ultimátny cieľ dethrone, ako odstrániť z trónu zlato, je, myslím, že veľmi pravdepodobné. Čiže naozaj málo čo bráni tomu, aby sme sa tam dostali, pričom porovnaním predchádzajúcim cyklom sme stále nikde oproti tomu, čo by malo byť, čiže terajšej hodnote a nejaký priemer 10 násobku by sme sa mali dostať nejakých približne 500 až 700 tisíc, ak sa pozeráme na podobnosť tohto, ale čisto kvôli tomu, aký je Bitcoin obrovský, by som sa skôr snažil targetovať tú polovičnú hranicu, čiže niekde, kde tá
ružová, fialová čiarka tretieho halvingu skončila, alebo kde mala spodok, čiže 5-násobok terajšej ceny, dostávaš presne ten $500 000. Overovať dáta s tým, čo sa deje, 0,44, presne tu ostáva približne nejaký jeden deň na ďalšiu zmenu, na tlak transakcií, ktoré sa dejú práve teraz, ale čo sa týka aktívnej ťažby, sa pozeráme znova Foundry viac ako 31,7%, azijské trhy a Brains pravdepodobne s takými 2%. A tu vidíme, ako obťažnosť konštantne narastá, možno trošku hash rate kulminuje, ale očakávam ďalšie pokračovanie pozitívnych čísel. Čo sa týka ordinals trhoch, pozeráme sa na 17% nárast v kolekcii Puppets, 7-9% pokles v kolekcii Notemonks a Base Angels 12% plus. Nie som fanúšik, odstránili pár svojich kusov po ukradnutí. Konverzácia o tom indexovania a to, čo v blockchaine bitcoinovom je druhá vec, ale takýto ťah viac menej ma trošku zneistil v rámci dôvery v kolekciu. 0,7% Ordinal Maxi Biz, ako som vravel, Bitax mi ide cestou, veľmi rád vám na budúce ukážem a naozaj ma teší, ak jeden content, ktorý vám poskytujem, dáva nejakú informačnú rovinu. Myslím, že výskum, ktorým prechádzam špecificky pre túto epizódu, je formatívny, čiže budem si vážiť každý like, každý koment, každý subscribe a uvedomujem si, že informácie, ktoré poskytujem, nie sú takého motivačného charakteru, nie sú cenovo dedikovaného charakteru, skôr sa pozerám niečo technologické, privátne a konceptuálne a sociopolitické konverzácie, ale naozaj si vážim vašu podporu a váš záujem ďalej tieto videá sledovať alebo zdieľať. Runestone 27% s očakávaním ďalšej emisie, alebo čisto iba špekulácie, Quantum Cats 1,3% dolu, Frog 42, Opium 12, Bitmap 29. To je metaverzia, ale ťažko povedať, či sa naozaj chytí, vyzerá, že nabrala na istom záujme. O runách začal byť hodne aktívny diskurs v rámci toho, že Kraken, bývalý partner, listol alebo pridal DOG token na svoju platformu po 70% za posledný týždeň, intenzívne. Podobne nasledujú aj iné mená ako RSIC 6%, Billy konsoliduje v 2%, Tolet, Pups 20%, Gizmo 23%, Decentralize 65%, Memento Mori 55%, Satoshi Nakamoto bla bla bla. Viac než memetiky, znova nič seriózne tu nevyzerá byť, ale vidíme prvýkrát ako legitimizáciu centrálnymi zmenármi, čo očakávam nejaký beh iných centrálnych zmenární na to, aby listli svoje runy taktiež, čiže myslím, že môže byť naozaj adekvátny čas nejakým spôsobom sa aspoň trochu do memetiky exponovať, ale žiadna finančná rada, ako môžete stratiť, je to ultimátne špekulácia. Ak sa zamyslíme nad tým, čo sa stalo, veľa ľudí v Spojených štátoch oslavuje víťazstvo Donalda Trumpa. Myslím, že jeho politika a jeho gestikulácia naozaj dokáže pritiahnuť masy k záujmu. Bitcoin bol jeden z top 10 vecí, ktoré dostali to štátu niečo, s čím do tej kampane vstupoval. Myslím, že demokrati spravili obrovskú chybu s tým, že sa rozhodli ho demotivovať, zabraňovať operácia Chokepoint, istým spôsobom držať kryptomeny enkapsulované v nejakom tlakovom hrnci, ktorý teraz vybuchol. A všetci oslavujú štát, že ultimátne ide stať sa súčasťou nejakého behu za bitcoinom alebo nejakým spôsobom nejakého jednotlivca, ktorý má špekulatívnu históriu v obchodoch alebo viere k autorite, či už Bukelemu, či už Putinovi, či už čínskym lídrom a rovno aj všelijakým kauzám, ktoré ho v minulosti spájajú s ľuďmi, či už z Epsteina, cez operáciu Warp Spirit, čiže implementáciu povinných covidových vakcín, tak ďalej a tak ďalej. Čiže pre mňa je až trápne a možno až ponižujúce vidieť ľudí písať o tom, akým spôsobom oslavujú politického jednotlivca, pričom Bitcoin prišiel alebo vznikol s tým spôsobom ako zbraň odobrať
moc etátu a tomuto kruhu kabalov a nejakým zneužívateľom svojich právomocí. Čiže nad týmto som naozaj posledný dlho rozmýšľal a všetky to oslavné citáty a kvóra mi naozaj prichádzajú nielen smiešne, až bolestivé. Dovolia mi zamyslieť sa nad tým, prečo ľudí motivujem k Bitcoinu. Áno, toho jednotlivca naozaj chcem, aby získal vlastníctvo Bitcoinu k sebe, aby nejakým spôsobom udržoval svoju kúpnu silu a hodnotu. Oslavovať štát, spoločnosť a nejaký cirkus na to, že sa do tohto reálne vkladá, tak kvôli tomu, že bitcoinová cena rastie, mi naozaj pripadá smutné a nielen to, začínam mať obavy z toho, koľko bitcoinov, ako som predtým hovoril, nakupujú tieto portfóliové spoločnosti, ako sa isté štáty alebo politici tomu exponujú. Každý z nich, kto tento bitcoin získa, má automaticky záujem ho tlačiť niekde inde, zvyšovať jeho cenu. A naozaj postupne začíname vidieť jasnú cestu expanzie dolárovej hegemónie cez Tether a nejaký cyklus spojenia bitcoinového dolárového ekosystému, kde je nejaká šanca pre bitcoin mať penetráciu v sociálnom kruhu, je aj ten Tether. A veľa ľudí v krajinách či už Blízkeho východu alebo Ázie naozaj sú ochotní držať dolár, hoc nemajú žiadny úrokový zisk, pričom Tether získava tých 5% na ten dolárové pozície a hlavne dlh Spojených štátov. S dátami si pozrieme, že myslím, že Tether je aktuálne 10. najväčším držiteľom amerického dlhu, drží viac ako Švajčiarsko a stáva sa štrukturálne dôležitým hráčom v hre, kde Trump sľubuje to, že nebudú žiadne central bank digital currencies alebo nejaké finančné inštrumenty vytvárané centrálnymi bankami, preto na druhú stranu naplno podporuje aj s tými krokmi validuje Tether ako proxy nejakého digitálneho doláru. Pričom áno, ja som v minulosti spomínal Liquid Tether a sám som držiteľom Tetheru, pomáha mi napríklad získať vysoko výhodný kurz práve tu v Argentíne, kde kartou, keď platím, mám iba jednak 900 peso, keď vymieniam Tether, je to jednak 1100. Seriózny rozdiel. Čiže sú tam výhody, je tam odôvodnenie, nie je dôvod pre mňa nevyužiť jeho silu. Na druhú stranu sám sa pýtam sa aj vás, o vedomosti toho, akým obrovským hráčom sa Tether stáva a kam to všetko môže viesť. Mesiace, ak nie roky, Mark Goodwin na túto schematiku poukazuje a veľmi rád sa k tomu dostanem. No ešte predtým poukazujem taktiež na to, že je možné, že čo teraz vidíme s cenou, bude veľmi rýchlo a veľmi prudko narastať, práve preto, že iné štáty sa na to pozerajú s záujmom tiež. Možno by sme mali predbehnúť Spojené štáty, možno to, čo Cynthia Lewis cez vo Wyomingu, senátorka Wyomingu požiadala, bude naozaj ešte tak radikálne meniacim rozhodnutím, že máme šancu ako nezávislá krajina, ale malý štát skúsiť niečo také predbehnúť, ale dozvedeli sme sa, že Pensylvánia už je súčasťou takéhoto niečo a myslím, že iné štáty a iné spoločnosti naplno aktívne diskutujú práve teraz, ako sa stať súčasťou Bitcoinu. A Bitcoin je pre nepriateľov, nemienim to zastavovať, ale jeho myšlienka bola naozaj vytvárať obchod medzi rovesníkmi a dať znova šancu jednotlivcovi vlastniť sa. Pričom tu budeme vidieť práve na to, že väčšina amerických konzumerov konzumentov nebude nikdy reálne držať vlastniť Bitcoin, ale bude všetko v týchto poukladaných portfóliách získavať zisk aj pre BlackRock alebo iné kabaly držiace väčšinu finančného sveta v páke. Čiže som naplno sústredený a aktívne rozpoltený z toho, kam všetko to môže ísť. Upozorňujem, že nemienim oslavovať rast ceny Bitcoinu, pokiaľ to má byť na chrbte ohrozenia súkromia, vývoja a rastu technických zlepšení v Bitcoine. Čiže to, kam to môže viesť, môže byť naozaj veľmi, veľmi obmedzujúce. Ako
nedávno zmienil nejaký poľský politik, už pár z nich vstupuje do politiky s tým, že by Bitcoin adoptovali ako strategickú rezervu. Pravdepodobne by som to spravil asi aj ja, z časti pre Slovensko, ale najprv by som najradšej zrušil alebo zamyslel sa nad tým, ako funguje celý slovenský systém. Dobrý pokus máme práve tu v Argentíne, kde Milei odstránil väčšinu štátnych zamestnancov. Systém funguje, odstraňuje regulácie, importné tarify, dane, doslova oponuje unionizácii, kde povedal, naozaj ľuďom z Aerolíneas Argentína záleží na spoločnosti, nech ho preberú, nech sa kúpia a nech pracujú na tom ako privátnom produkte. Vtedy je celkom ticho. Čiže je veľmi fascinujúce vidieť túto hru medzi užívateľmi a nejakým tým sprostredkovateľom, čiže štát v tejto právomoci, kde dávať príležitosť tomu slobodnému trhu. Chopiť sa samého seba je občas až strašidelné pre viacerých ľudí. Bitcoin naozaj bude motivovaný tým, čo sa deje. Máme dáta z Mara, čiže jeden z najväčších ťažičov Spojených štátov, a CleanSpark, River taktiež, čo som si myslel, že je Bitcoin natívna zmenáreň, embraceuje, emancipuje rozličné ťahy stablecoinov a nejakých neviem, tiež aj v mojej decentralizovanej bubline veľa ľudí naháňa myšlienku toho, že poďme vytvoriť proste stablecoin. Ale áno, rozumieme v tom extrémne veľa peňazí, no ultimátne je to iba nejaká reprodukcia toho istého systému, ktorý väzní ľudí v Palestíne, ktorý väzní ľudí v Afrike, ktorý zneužíva právomoci či už terajšieho alebo historického naratívu, a myslím, že je to naozaj smutné vidieť solidných ľudí, ktorých poznám osobne, stať sa figurkami politickej kampane. Kdežto už to je tak. Na druhú stranu, Samson, ktorý má vplyv na kvantum rozličných jednotlivcov na rozličných miestach, štátnych miestach, sám ohlásil, že vlastne oslavuje to, čo Tether, v čom uspel, aký jeho presah, a zmienuje človeka, ktorý sa volá Howard Lutnick, na ktorého by som chcel trošku poukázať, šéfa Canton Fitzgeraldu, ktorý sa naozaj pravdepodobne má šancu stať Treasury Secretary, aktívne na 25% na betting websites. Myslím, že je to zaujímavý bet a je to trošku strašidelné, lebo potom by to naozaj cementovalo tú ikonickú alebo nejakú tú unikátnu vstupnú bránu pre Tether stať sa nejakým sprostredkovateľom expanzie tejto digitálnej dolárovej ekonomiky. Čiže z blízkosti nie je to len Samson, je to dokonca aj Elon Musk, ktorý ho embraceuje, RFK Jr. a veľa iných ľudí. Čiže ak máte čas pozrieť sa toho, kto tento človek je, aké má myšlienky, čo ho zaujíma, a nemal by som sa povedať, a zrejme by som si mal smiešné peniaze za to vložiť, že sa stane týmto sekretárom a že budeme vidieť hromadnú integráciu digitálneho doláru práve či už v medzinárodných ekonomikách, kde nemali šancu stať sa súčasťou, a takto naďalej ako balansovanie možností Spojených štátov tlačiť peniaze ex fucking nihili. 2,5 miliardy v profite, viac ako 100 miliard US Treasuries, aktívne nakupujú bitcoiny. Pamätám si, okolo 2000 bitcoinov to bolo jeden kvartál prvého roku, a ak sa nemýlim, tak podobne to bude aj tentokrát. Dokopy vlastne už 7100 bitcoinov a aktívne takto balansujú svoje knihy. Fair, solidná biznis taktika, ale ako vravím, tá štrukturálna dominancia, jeho prepojenie s existujúcim systémom kričí opatrnosťou. Jeden z prvých ľudí, čo na to pokázal, je môj drahý priateľ Mark, a áno, dosť súhlasím s tým, čo tu čítate, a myslím si, že je veľmi nebezpečné oslavovať to, čo sa deje, a odporúčam jeho podcasty spolu s Whitney Webb. Dovolili mi otvoriť oči vo veľa systematických problémov a prepojeniach, či už ľudí z Palantir, Peter Thiel, Founders Fund, a komplexitu Epsteinového listu a toxicity, ktorá vlastne v Spojených štátoch je, ktorá sa rozmáha po celom svete, pretože áno, ani slovenskí politici nie sú svätí a väčšina Európskeho parlamentu sú pravdepodobne rovnakí
zneužívači, akým sú ľudia v Spojených štátoch, čiže odporúčam sledovať Marka Goodwina, kúpiť si jeho knihu, slúbil som mu, že ju preložím do slovenčiny, tak dúfam, že mi vyjde čas tento rok ešte, cez zimu by to bolo výborné. To výborná kniha, taktiež skúste si pozrieť. Podobnou tematikou sa zaoberal aj teda priateľ Shinobi. My sme nevyhrali surveillance system, možno na tom motivačnom charaktere toho, že ak Bitcoin naozaj bol šťastie vytvorený niekým z CIA, tak je to najlepší backup, ale ak to bol nejaký CIA asset, ktorý sa rozhodol povedať fuck off everyone a utiecť, tak musí pravdepodobne dúmať, čo stálo za to a nie je čo dôvod oslavovať. Myslím, že máme ešte veľa práce na to, aby každý z nás okolo mal Bitcoin vo svojom vlastníctve a nejakú šancu reálne stať sa súčasťou tejto ekonomiky, či už cez Lightning alebo vyššie vrstvy. Čo týka vyšších vrstiev, pomimo toho, čo som aj vedel konverzáciu s ním v tým minulý týždeň, nie je to o porovnávaní, je to o tom, že naozaj ľuďom dovolíme stať sa súčasťou tejto našej nežnej revolúcie. A znova, Aaron, veľký rešpekt, moc mám rád jeho prácu za posledné roky, ale musím byť opatrný a oponovať tomu, že ak BlackRock naozaj naberie 10 až 20%, myslím, že bude mať veľký záujem protokol nemeniť. Alebo ho meniť podľa svojich pravidiel a je naivné si predstaviť, že sú to uzly alebo hash rate, ktorý dedikuje to, čo sa bude diať. Áno, je tam signifikantný vplyv. Áno, dokážeme veľa vecí zmeniť, diskusiu posúvať, ale ako náhle človek vlastní niečo obrovské množstvo, má nutnosť strážiť hodnotu toho, do čoho tú hodnotu preniesol, či investoval. Čiže znova je veľmi otázne, aký softwork a v akom rozsahu sa bude diať, či sa vôbec také niečo stane, áno, nejaké extrémne scenáre, pričom celý USA fee bol veľmi komplikovaný a nemyslím, že mal až tak dopad, ako si naozaj ľudia myslia a je otázne, či sa raz dostaneme do tej situácie o 2 roky alebo 3 roky, kedy tieto kartelové figúry štátneho a súkromného sektoru povedia nie zmene napríklad k natívne privátnejšiemu systému na bitcoinovom blockchaine alebo nejakému konceptu využívania bitcoinu, systematickosti logových kontraktov a nejakej väčšej expresívnosti bitcoinu, kde si oni budú môcť istým spôsobom tlačiť agendu, že nie je nutné a nezaujímavé, alebo je to riskantné a sám Tether pracuje na istých myšlienkach tokenizácie svojho ekosystému, čiže má to byť Tether, kto vyhrá, alebo to bude Taproot Assets, ktorý aktuálne spustil stablecoin na Lightningu, alebo to bude niečo iné, bude to eCash, ktorý bude dovolovať vytvárať nejaké equity a prepojiť takto runy. Moja stávka je na runy kvôli tomu, že držia ten anchor, že nikto nevie zabrániť, tam nepotrebujem nejakú validáciu, nepotrebujem nejaké know your customer data, nepotrebujem nikoho, aby mi vedel, kto som, čo robím, ako sa mám na to, aby som vytvoril sociálnu equity konceptu nejakého refugia alebo nejakej myšlienky a zdieľania, komunitného zdieľania alebo reálne aj nezávislej spoločnosti, ktorá bude nejakým spôsobom spolupracovať s emitentami dlhu a tento dlh anchorovať, spájať na bitcoinový blockchain. Uvidíme. Ultimátne netreba sa vzdávať. Ľudia sú v bitcoine veľmi šikovní, nájdu si cestu a verím tomu, že práve tí veľmi, veľmi, veľmi starí ľudia, držiaci tisíce bitcoinov, si uvedomujú to riziko, ktoré to môže priniesť a budú aktívnejšie vnímať protokolové zmeny a participovať na nejakej aktívnej konverzácii. A tu Andrew bol dokonca schopný vytvoriť Covenant bez nejakej softwarekovej zmeny, extrémne drahý, výskum je veľmi náročný. Keď som si to prečítal, som bol trošku z toho zmetený, ale ultimátne je to nejaká myšlienka, ako dovolovať vyššej expresívnosti bez toho, aby sme niečo museli meniť. Veľmi cool a znova, možno bude niekto schopný pár rokov vypracovať niečo bez toho, aby to bolo tak systematicky náročné a finančne náročné a nebudeme naozaj ten Bitcoin potrebovať meniť. Ako ja som zástancom toho, že Bitcoin ešte nie je nutné meniť alebo nejakým radikálnym spôsobom nutné meniť. Nie je, ale veľmi rád by som videl väčšiu ochranu jednotlivca, väčšie súkromie, väčšiu bezpečnosť, väčšie nástroje na to, ako ho aplikovať do celosvetovej finančnej vrstvy
ale znova som veľmi opatrný v tom, čo tieto veľké korporáty a konglomeráty budú hovoriť vám. Na druhú stranu máme aj Art Clubs. Pamätám si Marka ako človeka, ktorý budoval veci na Liquide, rozlične zaujímavé pouly z Fuji a mal som šancu vidieť taktiež v Amsterdame. Arc prinášania systém zvyšovania objemu transakčnej virtuálnej kapacity medzi uzlami na Lightning Network a nemyslím, že to je práve riešenie pre jednotlivca, ale dokáže to dosť emancipovať a práve tieto už biznisy operujúce na bitcoinovej sieti. Som zvedavý, budem sledovať, je to komplikované, ale super vidieť. Posúvajúc sa k lokálnym výzvam, myslím, že celosvetovo, ale hlavne na Slovensku sa ekonomika spomaluje a ľudia naozaj dostávajú zabrať, trpia, držte sa a inflácia ide hore posledné mesiace, čo bude znova prinášať náročné výzvy práve cez zimu a všetkých vás motivuje, možno jeden deň skúsme protestovať pred Národnú centrálnu banku Slovensku a potiahnuť to tam a trošku im ukázať vlastne áno, politici kradnú, ale iba preto, lebo majú šancu tie financie prevziať a presunúť niekde inde, ak financie nebudú mať schopnosť vlastniť a budeme sa vlastniť iba my sami a každým jedným dňom tento protest emancipovať tou transakčnou kapacitou toho fundamentálneho vlastníctva, čo je slovo, ktoré nám dovoluje kryptografiu na to, aby sme presúvali hodnotu z A do B, zaplatili niekomu za empanádu. To som mal aj dneska. Uvidíme. Možno ten protest budem musieť viesť ja, ale možno to nebude vôbec vítané. Na druhú stranu, zaujímavá informácia práve je spolunažívanie Mercosuru a Európskej únie môže nabrať novú úroveň. Do Paraguaja sa chystám taktiež koncom mesiaca a budem reportovať, pokúsim sa pozrieť na nejakú ťažobnú halu a postretávať ľudí, ktorí tam organizujú bitcoinové meetupy. Ešte predtým pár iných destinácií z ďalší týždeň to bude Santiago de Chile, kvôli jedlu. Mi sa to bude páčiť všetkým, s ktorými cestujem. A tému veľmi rád zatvorím ukázaním parálnych zombíkov, vytvorením špecifického filtra hôr a neviem, pár z nich naozaj veľmi zaujímavých. Tu vidíme parálne polis logo a nestratené informácie. Verím, že sa nám podarí ísť do minútu 12.12. Ak máte nejaký koment, nejaké odporúčania, pristúpiť cenové kategórie okolo 80 až $100 a za kus a takto pomôcť reálnym komunitám tvoriť, budovať a financie dedikovať práve do paralelnej polis v Košiciach a vytvoriť cyklus proaktívneho budovania digitálnej nezávislosti. Tento je cool, klikneme, tak ho budeme vidieť, kde sa nachádza číslo, jeho identifikačné názov a kedy vznikol 201 dozadu. Posledne stále stávajú ešte 3. Nechávam, tak mal by som asi pár napísať, ale reálne som sa skoro vôbec nevenoval počítačovým veciam, čiže ak máte chuť, niekde dole, dajte koment vašej adresy, jeden svoj vlastný artefakt vlastním, veľmi rád vám ho pošlem a skúsme to dotiahnuť do úspešného konca, veľmi rád by som sa na tomto budovať krok po kroku. Rozumiem, že každý máme veľa svojich zodpovedností, ale verím, že to môže byť niečo, čo vám dovolí vstúpiť dnu, ísť von a stať sa súčasťou toho bitcoinového kultu, našej vnútornej rezence. A naozaj nielen renesancie a nielen byť observovať portfólia vlastne a sledovať tie čísla, ale budovať umenie, komunity, širokospektrálnu penetráciu a skúsiť tým politikom konečne ukázať, že naozaj ako ľudia vieme viac, vieme sa vlastniť, vieme byť nezávislí a vieme budovať veci spoločne. Čiže neváhajte sa ozvať, zdieľať vaše myšlienky a spoločne veci posunúť pozitívne vpred. Ďakujem a vidíme sa o týždeň.